V Japonsku sú školy, ktoré učia, ako byť vtipný v bežnom živote. Prvá takáto škola bola otvorená už v roku 1982 a pribúdajú stále nové. Každý rok absolvuje kurz vtipnosti vyše 1000 študentov. O tom, či je neskôr ich rodinám a priateľom do popuku, alebo aspoň veselšie, sa táto správa nezmieňuje. Že či to teda má nejaký význam, tak, taká škola. No, pozrite sa, ja by som privítal takú školu aj u nás. Podľa mňa by to malo byť na každej základnej škole, aspoň ako nepovinný predmet. A mali by tam chodiť takí tí spolužiaci, lebo všetci sme ich mali, čo išli rozprávať vtip a normálne, že ho dodrbali už hneď pri prvej, viete. Mali ste takých spolužiakov, že prišiel za tebou. Inak, poznáš ten? A ja, že ktorý? No ten, vieš čo? Vieš, akože sa stretnú, hovorím, to sa stretne? No stretne sa Američana. Počkaj, jak to je? Američana. A ty už vieš, že to bude zlé. A potom vidíš, že na stretnú a on mu potom hovorí, že nemám také, počkaj, nie, to už je pointa. A teraz na teba pozerá chvíľu a ty vraj, a čo sa nesmieš? Hovorím, však ja neviem, na čom sa mám smiať. A on, že prečo sa nesmieš na mám vtip, ja sa na tvojich smejem. A teraz ty tam normálne rozmýšľaš, že čo, tak potom sa smieš, jak blbý na všetkom. Vieš, on len začne, stretnú sa a ty, že on celý šťastný, len problém potom je, že tebe sa pokazí zmysel pre humor na základe toho. No. Lebo taký Mišo, on si to tak osvojil, on vyjde na pódium, povie dobrý večer a čaká, že sa budú ľudia smiať a vlastne ešte tam nie je pointa. Čiže Miško... No ale možno stačí, ako vyzerá. A niekto povie, možno tam bude nejaká pointa. No? To chcem povedať, Miško, že ja už som ti objednal na Vianoce voucher na tento kurz a chcem ti ho darovať teda, aby si... Ďakujem absolvovať. Ja. Ak môžem reagovať. Áno, áno, musíš. No. Dobrý večer. Ale... Ja, to nebolo všetko. Nie, to nebolo všetko, lebo musím reagovať. Ale áno, počkajte, len doplním. Toto mu funguje, viete kedy? Keď ideme po takom dobrom žúre o 7 nad ránom domov a on vôjde do večierky ráno, predavačka akurát sa toto naťahuje a on že... Dobrý večer. Jediné miesto, kde mu to funguje. Nie je to pravda. Mňa totiž ako profesionálneho komika na túto školu volali učiť. Ale som odmietol, lebo predsa len som vyťažený kvôli času, ale viem, že Tomáš tam chcel študovať. On tam chcel študovať, ale nevzali ho, aj keď on im písal maily. Ale a neviem čo, a chcel tam študovať, oni mu vysvetlili, že, lebo on, aj on tam písal, že on vraj, vieš, že šúla krásne suši. A oni mu vysvetlili, že oni by sa skôr radšej šúlali od smiechu ako jeho suši. Tak ja neviem. Toto mi sa nepáči, takéto vzájomné urážanie, tak ja poviem pravdu. No. My všetci sme tam totiž študovali na tej škole, samozrejme. No, Olinka a ja sme získali červený diplomy. Ja a som vás prepadla. Vyhodím, vás vyhodím. No. Tak to povedzme to ľuďom. No. Nie, ale... Preto to moderné. Že... Ja som bola práve vďaka tomu, že sme my dvaja chodili do takéto školy dobre vycvičená, lebo aj v základnej škole, do ktorej som chodila, sme sa chlamali celé hodiny. Stalo sa napríklad, že spolužiak Jano Stacho potiahol stoličku súdružke učiteľky, keď sa chystala na ňu sadnúť, spadla na zem a my sme sa chlamali hodinu, sme sa nevedeli... To je taký náročnejší humor. Nevedeli... A ona zomrela pritom, zomrela. Nevedeli sme sa zastaviť, alebo keď učiteľ biológie prišiel ráno do školy, taký rozospatý, a zabudol si vybrať natačku z vlasov. Nikto mu nepovedal, že ju tam má. Celú hodinu sme sa chlámali. No, to sú zážitky. To sú. Doteraz mi to vydržalo. Olinka, tak len kvôli tebe ja si tiež zabudnem na budúce natačku. Ja ti ju donesiem. No. No, počúvajte, dnes je to tak, je Mikuláša, hej, tým som začala, tým aj končím. Dostali sme takúto krásnu tortu, nie 200 rokov, 200 vydaní, relácie, takéto vankušiky. Ja som nevedela, že tu budú aj takéto dary, tak ja som mám len také maličkosti každému. Olinka, tebe začnem. Mikulášske darčeky. Ďakujem. Aj Tomášovi. Aj Milanovi. Ďakujeme veľmi pekne. Aj tebe.
Ďakujeme. Ja som si fakt myslela, teraz mi to vedenie televízie pokazilo, lebo ja som si myslela, však je Mikuláša, tak aspoň takú malú drobnú ostku. Ja neviem, či viete, ja vám to dávam každý rok, lebo tieto nádherné perničky pečia, to musím povedať, moja bývalá pani učiteľka v Tisovci, pani Eva Manicová. Veľmi pekne ďakujem. Každý rok aspoň vidí, že ich sama nezjem, takže... Ďakujeme veľmi pekne. Ale aby si nebola smutná, aj Tomáš má pre teba darček na Mikuláša. Daj jej ho. Pozri, ako to... Ty si ale svinia. Ja ten pohľad jeho očí. Ale dúfam, že to kamera zachytila, lebo Tomáš sa úplne odkrvil. Ale zase, ak môžem, ja len podotýkam, že poďte sa, jak Eňa presne, ona nám dala takéto, aby nás v Poľsku, v tej naplavárni vedeli zaradiť ku národu. Čiže ty si hviezda. Ja sa len opýtam, že kto mi pomôže odniesť tú tortu. Môžeš si prísť k nám zobrať. To je Milanová. Ja budem ešte väčšia svinia ako ten predošlý. Teda, milá pani, a to tak málo ste napiekli? Tak veľká väčšina ostala doma, samozrejme. No ale aspoň čo to. Takže, milí priatelia, dnes končíme. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Pevne verím, že aj vy ste si dnes našli v čižmičkách vypucovaných nejakú tú drobnosť a že ešte zvyšok dnešného mikulášskeho večera strávite pekne. Vidieť a počuť sa budeme opäť o týždeň. Majte sa dobre.